Rovnako ako väčšina klubov, aj klub plávania AquaCity Poprad začal s oficiálnou prípravou na zimnú sezónu. Plavci okrem bazénov naberajú kondíciu aj vo vysokohorskom prostredí. Skúsení tréneri vytvorili pre svojich zverencov skutočne náročný program. Základom kondičnej činnosti bol tréning v bazéne. Toto sústredenie je vlastne začiatok a príprava na jesenú časť plaveckej sezóny. Tak teraz robíme všetko, čo sa dá. Naše deti behajú, korčulujú, bicyklujú, chodíme na túry. Všetko, čo sa dá, aby boli všestranne zameraní. Je to dobré na prípravu, že vlastne po tom mesiaci oddychu sa treba nejak rozbiehať pred tou sezónou. Okrem naplávaných kilometrov sa plavci aktívne zapojili aj do suchých tréningových jednotiek. Už tradične k letnému sústredeniu patrí aj vysokohorská túra. My máme taký záväzok, že každý rok dobijeme jednu chatu. Takže už máme všetko skoro zlezené a teraz ešte nám chýba chata. Pod Soliskom, tak ideme cez Furkotskú dolinu, dáme si takú obkluku. Snahou klubu plávania je, aby sa čo najviac plavcov dostalo na majstrovstvá Slovenska, čo pri súčasnej konkurencii nie je jednoduché. Samozrejme, naše ambície sú jednoznačne medailové. Hlavne by som sa chcel dostať na zimné majstráky v svojich disciplínach, čo sú vlastne prsiarske disciplíny. Robím všetko preto, aby som sa dostal na majstrovstvá. Tak hlavne teraz dostať sa na majstráky, aby som sa mi to nejako podarilo a potom uvidíme ďalej. Popradský klub sa môže pochváliť množstvom úspechov. Členkami klubu plávania sú aj sestry Potocké. Táňa Potocká je súčasne aj zaradená do reprezentácie Slovenska. Máme cieľ, aby k Táni pribudli ďalší plavci. Kvalitná príprava popradských plavcov by mala priniesť ovocie v podobe úspechov už necelý mesiac na prvých jesenných pretekoch.